Eminem versus časopis The Source. Všetko to začalo hodnotením albumu The Eminem Show, ktorý dostal 4 z 5 mikrofónov v tomto časopise. V tom čase bol Benzínov spolumajiteľom. Eminem nesúhlasil s hodnotením a odmietal robiť rozhovory ohľadne publikácie. Benzínov nebol iba obyčajný editor, ale takisto aj uznávaný rapper. Snažil sa ho podkopať tým, že poukázal na to, že Eminem je biely a to bol jediný dôvod, prečo sa stal hiphopovou ikonou a jeho úspech poškodil hiphopovú kultúru. Eminem odpovedal sériou diss trackov ako napríklad The Sauce a Nail in the Coffin. Benzínov zverejnil preto tzv. Racist tape so zbierkou Eminemových skladieb, kde skladby označil za rasistické. V skladbe, kde M disoval svoju ex, vraj použil zakázané slovo na N. Eminem sa vyjadril, že svoje staré texty nahral, keď bol frustrovaný a hlupý tínedžer, ktorý sa práve rozišiel s priateľkou, ktorá bola afroamerického pôvodu. Celý spor sa presunul pred súd, ktorý skončil v prospech Eminema. O rok neskôr musel Benzínov v časopise skončiť kvôli neetickým praktikám počas sporu s Eminemom. Čo si myslíš? Skončil tento beef alebo ešte stále prebieha jeho dohra? Napíš mi dole do komentárov.